Dnes vám predstavím ďalšieho člena polmiliónového klubu Volvo V70 druhej generácie. Jedno z mojich najobľúbenejších aut, aké som kedy vlastnil. Moje som však predal, keď malo niečo vyše 300 000 km, no a toto tu má cez 500 000 km a ďalej robí radosť svojmu majiteľovi. Dnes sa teda pozrieme nie len to, ako jazdí tento polovičný milionár, ale hlavne koľko stála jeho údržba a aký bol spoľahlivý, najmä za posledné obdobie. Kvalitná 5W30. Tá cena a ten výber! Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No ja vám dnes nepredstavím len auto, ale samozrejme jeho majiteľa Tomáša. Ahoj, vítam Ahojte. Ťa. Ty si pricestoval z dosť veľkej diaľky dneska. Áno, z Košic. Z Košic si pricestoval dokonca, tak máme tu návštevu z východu. No ale dnes nás primárne bude zaujímať tento tvoj tátoš, ktorý už má koľko presných kilometrov v tomto 518 momente? 518 tisíc. 518 tisíc. Z toho si ty najazdil asi koľko? Vyše 100 tisíc. O, to je celkom dobrá porcia na to, aby si nám vedel povedať, že čo to všetko obnáša jazdie na takomto polmiliónovom aute. Prvá vec je, že prečo vlastne Volvo V70? Akože, čo ťa to napadlo? Mal som v podstate podobnú verziu, ale čiernu, v horšej výbave, ktorá bola buraná, tak som sa rozhodol pre túto, ktorá je štyrkolka. A mne v podstate vyhovuje na diaľničné presuny a takisto ako taký pracant. Tak, to veľmi dobre, rád počujem, pretože to auto je naozaj praktické. Už len tým, ako má ten kufor postavený, tam sú skoro pravé uhly. Veľa ľudí hovorí, že to je taká hranatá krabica. Toto vôbec nie je hranatá krabica, keď sa pozriete na tie pohľady z akéhokoľvek uhla, z akékoľvek strany, tak už to nie je ako voľakedy tie tehly od Volva. Toto už je veľmi elegantné auto, ale stále má obrovskú vychytávku v rámci toho kufra, že je maximálne využitý. Keď sa pozrieš na dnešné SUVčka, ktoré sú akože športovo ladené, že majú skosený zadok nezmyselne, tak prichádzajú od častého priestoru. Ale v tomto prípade to asi aj ty oceňuješ, že tam naložíš strašne veľa. Človek sa v tomto aute v pohode vie aj vyspať. To si dnes neukážeme, ale je to pravda, ja ti verím. Dobre, a povedzme si, že aký motor tu je? Tu sa nachádza 136 kW D5, čo je v podstate najsilnejší variant z toho, čo Volvo ponúkal v tých rokoch. Teda 5 válec, radový. Ty tu máš manuálnu prevodovku, tá je koľko stupňová? 6 stupňov. 6 stupňov, OK. No a keď toto kombo zložíme, teda že najsilnejší diesel, 6 stupňová prevodovka, štvorkolka, je to po facelift verzia, už ju poznáme podľa tých pekných svetiel, predných, zadných a interiér trošku zlepšený, čo sa týka kvality, tak sa jedná o dosť raritnú kombináciu, lebo ja si nepamätám, kedy som naposledy také videl, väčšinou to vidím napríklad s automatmi. A mojim laickým pohľadom som teda prišiel na to, že toto bude asi dosť problém aj zháňať diely na toto, nie? Keďže to je taká raritná kombinácia. Je to problém. Sú niektoré diely, ktoré sú špecificky robené len na štvorkolku, na V70. Keďže tých aut bolo veľmi málo, väčšinou sa vyrábali buď tie XC70 alebo XC90 ako štvorkolky, tak niektoré diely sú enormne drahé. Čiže špecificky na toto ani z XC70 z tej dvihnutej tu nevieš dať? Áno. Taká ale základná otázka, že auto má pol milióna. Je to kazové auto? Nechalo to niekedy nikde? Zatiaľ ma to nikde nenechalo. A ak ma to niekde nechalo, tak vždycky pri servise alebo doma. Takže ono si vie ešte aj správne vybrať. To je príplatková výbava. No a keď sa máme o tej príplatkové výbave, tak ty si mi ukazoval takú krásnu raritu zo stredu z opierky. To je normálne, že foťak na dopravné nehody. To som ešte nevidel. Dneska už je to samozrejme archaizmus, vtedy nikto nenosil do sebou foťaky, ale Volvo ti jeden pribavilo. A teraz poďme k tomu servisu, že čo najnákladnejšie, povedzme za tých posledných 50 000 km si tu musel robiť? V podstate najväčší náklad bola spojka a dvojhmota, kde v podstate diely, čo sa týka spojky dvojhmoty, spojkového ložiska, vychádza takmer na 1000 € bez práce. OK. Potom som si spomínal ešte takú vec, že keď už teda chceš dostať výkon na kolesa, tak to musí prejsť cez poloosy. A tuto je akože dosť pes zakopaný. Musel si ich meniť, alebo teda minimálne niečo s nimi robiť a to bolo čo? V podstate tie poloosy sú ťažko zohnateľné. Čaká sa na nich pár týždňov, niekedy mesiace. A sú to špecifické diely. Ľava stojí 650 €, pravá stojí 750 €. Kus. Kus. Bavíme sa o predku. Áno. Keďže je to štvorkolka, tak ešte aj krát. Áno. Tie zadné polosy sú lacnejšie a nekazia sa tak
často, pretože nie sú tak namáhané ako tie predné. Mm-hmm. Ale tie predné odchádzajú dosť často. Povedal by som tak, že okolo tých 400 tisíc až 300 tisíc je taký bežný interval. To povedal často, to je ako keby si... Čo to ešte bolo z tých nákladných oprav? Z tých nákladných oprav povedal by som, že predchádzajúci majiteľ vymenil 4 strekovače. Jeden je pôvodný. Jeden strekovač vychádza cca na takých 300 eur. Mm-hmm. Keďže máme 5-valec, tak... 5-valec, tak... 500? 1500, presne tak. Existujú nejaké náhrady alebo niečo? Alebo si kúpoval tak originálne potom? Treba tam dávať originál. Dobre. A prípadne repasovať. Prípadne repasovať. OK, čiže máme polosy, spojku, zotrvák, strekovače. Čo tu ešte je také? Napríklad podvozok, niečo si tam robil na ňom? Tak podvozok v podstate zadná časť je pôvodná, uh-huh, ešte stále. To znamená, že ramena, sem bloky sú pôvodné, tlmiče sú možno druhé, to ja neviem overiť. Okay. Ale predok je v podstate kompletne na novo robený. Tam už v podstate z toho pôvodného neostalo nič. Čiže kompletne repasované. Taktiež sa mi veľmi páči, keďže je to Volvo, tak je veľmi dobre masívne postavené, teda minimálne tieto staré generácie. Sedadlá, volant, prístrojovka, plasty, všetko vyzerá veľmi zachovalo na to, že teda sa fakt bavíme o 500 000 kilometrov. Máš to ty, ale málo to koľko majiteľov pre tebou? Minimálne traja. Minimálne traja. Čiže ty si štvrtý a štyria ľudia sa na tomto vozili. Každý priemerne urobil 125 tisíc kilometrov, to som teraz tak už z hlavy dal, to vám musíš pochváliť. Ty si to samozrejme robila nejaké už zlepšenia, ale stále to auto nevyzerá na 500 000 kilometrov. Ja schválne vám teraz ukazujem niektoré také tie poškodenia, ale to sú bežné, napríklad tieto gumičky, alebo gumičky tesniace okolo okien, to je úplne bežné, to ani nie je o kilometroch, ako o veku. Tak. Proste, že to vyťahá. Z hodnou okolosti ja som mal tiež takúto modrú farbu na mojom aute, takže pre mňa je to obrovská, obrovská nostalgia. No my sa pojdeme aj za chvíľku previesť a som veľmi zvedavý, ako toto 500 000 auto jazdí. Tvoje ďalšie plány s týmto autom, nechávaš si ho? Lebo už si to akože prekročil tú magickú hranicu a teraz čo s ním ideš robiť? V podstate môj cieľ je, aby do mňa nikto nevrazil. Aby... Neovplyvníš, ale OK. Ale bojím sa toho. Hej. A môj cieľ v podstate je si to nechať čo najdlhšie, najazdiť na tom čo najviac kilometrov a nechať to čo najlepšom stave, aby to v podstate bolo. Takže jazdiť. Jo, no. A taktiež je zaujímavé, že toto nie je tvoje jediné Volvo. Áno. Ešte máš nejaké doma na sklade, ale toto je asi tvoje najobľúbenejšie, dá sa povedať? Povedal by som, že spravil som v ňom najviac kilometrov, najviac sa viem na ňoho spoľahnúť a najviac si za mňa odpracovalo. Za ten čas, čo je u mňa. Tak vítajte na palube tohto 500 000 kúsku, teda Volvo V70 druhej generácie. Musím povedať, že to, keď som si sadol sem dnu, tak opäť taká nostalgia ma chytila, ale aj po tých rokoch, čo som aj nesadil v tomto aute, sa mi žiada povedať presne to, že ten interiér je perfektne navrhnutý. Naozaj, že ani po tých rokoch, toto je vlastne prvýkrát vyšlo von v 2000 roku, a si predstav, že toto keď navrhovali v tých 90 rokoch, tak aké sci-fi to muselo byť. No a potom v 2005 prišiel facelift, teda to je to, čo máme tu. Už samozrejme boli aj nejaké také medzimodely, že už boli iné svetlá, iné volanty, trošku iné interiéry zlepšené, ale stále sa jednalo o to isté auto de facto. No a vydržalo vo výrobe až do roku 2007. V70 stojí na spoločnej platforme Volvo, ktorá sa nazýva P2. A na tejto platforme stoja všetky Volvo z tej doby, teda veľká S80, menšia S60, ktorá je de facto po bečkové stĺpiky úplne to isté auto. Potom aj XC90 stála na tejto platforme. No a potom sa postupne prestala vyrábať a teda rekordman, ktorý vydržal najviac na tejto platforme, bola práve XC90, ktorá bez zmeny vydržala neuveriteľné roky. No ale späť k V70, veľmi zaujímavé voči predchodcovi bolo jednak ten skok, čo sa týka dizajnu, interiér úplne z inej dimenzie, tvary takisto, pohodlie takisto, aj keď Volvo vždy bolo komfortné a bezpečné zároveň. Toto auto samozrejme má kopec airbagov, stabilizačný systém, bočný nárazový systém, ktorý sa označoval ako SIPS, Side Impact Protection System. No a ten skok samozrejme predstavovali aj pohonné jednotky, technológie. No a jedna z tých výrobných technológií, ktorá sa tu objavila, bolo, že karoséria už z väčšej časti nebola zváraná, ale lepená. To znamená, že nové výrobné postupy tu Volvo zaviedlo. No a toto lepenie by ste si mohli myslieť, že niečo sa tu vymyslelo a nie je to dobré. Druhá generácia V70 bola podľa údajov výrobcu až o 70% tuhšia ako prvá generácia, aj vďaka tomu lepeniu, čo je ako pre mňa dosť také zarážajúce a prekvapujúce, ale teda som rád.
No a vo svojej dobe V70-ka bola konkurentom pre 5-kový rad, pre Mercedes Ečko napríklad. A dovolím si tvrdiť, že to bola oprávnená konkurencia, alebo konkurencia minimálne, čo sa týka komfortu jazdy a bezpečnosti na rovnakej úrovni. Toto auto, ty by si bol ochotný vymeniť, alebo si predstaviť jeden z týchto konkurentov, že by si si ho kúpil miesto tohto Volva? Konkurenti majú svoje výhody, napríklad to, že sú tichšie. Jediná vec, ktorú by som vytkol tejto P2-kovej platforme je, že tie plasty extrémne hučia, keď do seba naražajú. Vrzgajú. Vrzga prakticky všetko. Veľká časť tohto auta už je odlučnená, ale aj tak to je ďaleko od dokonalosti. A povedal by som, že sériová E-klasa alebo sériové BMW 5 je o mnoho tichšia ako P2, aj keď je odlučnená. Hej. Problém je najmä u V70, ktorá má obrovský kufor, v ktorom sa tvorí ozvena a celé to rezonuje až do kabiny dopredu. Hej. S60 je v tomto ohľade na tom lepšie aj S80. Hej, takže vieš to aj potvrdiť, lebo to druhé tvoje auto je S80. Áno. A je naozaj pravda, že z toho kufra idú odtiaľto sem zvuky, keď tie si ja úplne že nepamätám. Tu už aj cítim trocha, že ten podvozok aj ten interiér je viac rozhrkaný, ako som mal ja pri tých zhruba 300 tisíc. No. Ale opäť je to o tom, že koľko tí predchádzajúci majitelia investovali do tej údržby, takže nedá sa povedať, že toto sa bude týkať každého kusu. To, čo tu zase počujem, je, že turbo. A ty si mi aj vysvetlil veľmi dobrý dôvod, že prečo tomu tak je. No, pri výmene turba sa nedosadila úplne gumička na riadení, takže to trošku viac rezonuje do interiéru. Čo mi spočiatku nevadilo, a práve ma to bavilo, ale len prvé týždne a teraz mi to už začína vadiť, čiže to ešte potrebujem doladiť. Hej, a to tak úplne, že ten hluk eliminuje v tej kabine o dosť viacej. No tak aspoň som si zvykol na iný zvuk, konečne to nebolo skripanie, ale aspoň niečo od Turbo motora. Turbo power! Turbo, znie to dobre. Ale teda, ak hovoríš, že mne to znie dobre, lebo to idem prvýkrát v tom aute. Asi na tej diaľnici z tých Košíc by mi to trošku vadilo. Ono hlavne je to aj tým, že to je upravené na viac koní. No, a teraz zostávame k tomu, že sériovo tu sú aké kone v tomto aute? 136 kW, čiže 186 koní. OK, a ty tu máš teraz koľko si myslíš? No, je to mapa na 165 kW a nejakých 470 Nm. Uh-huh. A to je dosť odvaha, nie? Na takom aute, ktoré už má pol milióna. No, čip bol robený pri 514 tisíc kilometroch. Takže dosť neskoro. Ale v podstate tomu nič nevadí, pokiaľ je motor správne udržiavaný, ak sú streky v poriadku, ak je spravená hlava, ak sú imené rozvody a tak ďalej, ak je turbo v poriadku, všetky hadice, ak sú imenené. No a toto ty si všetko robil, lebo videl som, že hadice sú tam iné, také divné farby kadejaké, ale toto všetko si ty robil? Áno. Aj hlavu si musel robiť? Hlavu robil predošlý majiteľ. Pri koľko kilometroch? Odhadom cca 400 tisíc. A v podstate tam boli robené nové váhadla, zdvihatka, repasovaná hlava, vyrovnanie, tesnenie pod hlavou. Takže vlastne taká akože generálka menšia. V podstate generálka vrchu motora. A v podstate je to taká nutnosť, pretože ono to tak či tak na to auto príde, cca pri tom pol milióne. Hej, a opäť sa dostávame k tomu bradatému vtipu, že plno iných aut na Slovensku má to pol milióna, jedine, že ten majiteľ o tom nevie. A je na tomto aute niečo, okrem toho vrzgania, čo ťa vyslovene irituje, aj povedzme pri tých kilometroch? Áno. A to je ďalšia vec, za ktorú nemôže technický stav. Nedá sa to opraviť, ale je to jednoducho niečo, s čím musíte žiť, keď si kúpite P2-kové Volvo. A to je radius zatáčania. To som si všimol aj pri natáčaní, že ty sa proste nevedel otočiť na tej ceste. Áno. Je to jedno z najhorších aut v tomto smere. Ak by som mal to auto len do mesta, tak poviem, že to je najhoršia voľba, čo si človek môže vybrať do mesta. Neutočíš sa tam, kde ostatní. No. A hlavne, keď človek si vybere 17 alebo 18. Jednakže vtedy človek totálne stratí komfort pri 18, ale ešte sa zhorší ten polomer otáčania a človek sa nedokáže otočiť nikde. Á, OK. Takže vtedy už potrebujete tak 3 pruhy na to, aby ste sa otočili o 180 stupňov. No a tuto ideme opäť po takom zvlnenom asfalte a to auto akože celkom pekne. Sice ozývajú sa tu nejaké klepoty, ale auto ako... A hlavne to turbo. To sa úplne nafukuje. A čo je veľké pozitívum, aj keď teda toto
už nie je ten starý 2,5 TDI, ktorý som mal ja, teda ten radový 5-válec, čo bol iba v úvodzovkách zväčšená jedna devina 5-válcová. Ale stále je tu počuť veľmi pekný zvuk toho 5-válca. Je to úplne iné, ako čo ste zvyknutí na nejakých 4-válcoch. Toto, ani tie vibrácie sa mi zdá, že sa neprenášajú donútra. A mal si tu niečo také, čo si napríklad viacejkrát opravoval? Čože opravil si a zase, opravil si a zase. Pri mne tieto auta sú náchylné na elektroniku. Mm-hmm. Niektoré veci sú proste povestné. Napríklad pred facelift mal veľký problém s budíkmi, kde sa vyhadzovali pixely, skakali tam hodinky, čas sa pretáčal dookola, kilometre niekedy naskočili, niekedy nie. Facelift s týmto problém nemal, takže v tomto aute som konkrétne s týmto problém nemal. Problém V70 je častokrát zadný stierač, ktorý aj na tomto aute nefunguje, väčšinou tam natečie voda a bohužiaľ stojí cca 300 eur a väčšina majiteľov sa proste zmierí s tým, že vyťahne handričku a utrie si to sám. Hej, ty tam máš navyše to príplatkové krídlo, neviem, či originál alebo nie, a mi sa vždy páčila tá hranatá riť a na to išla tá, taká tá šiltovka hore, to malo vlastne aj R-ko, čo je úplne iná kategória auta než toto, ale dúfam, že raz si ho predstavíme na Volant TV. No ale späť k tomuto autu, opäť hodnotím pozitívne tie sedadlá. Aj po rokoch, keď človek si v ňom ide, tak to sú jedny pohodlné gauče. Ako, nedá sa povedať krivé slovo na to, ja som ich mal ešte aj prečalunené, takže aj vyzerali veľmi dobre na pohľad. No ale tie plasty, ktoré si ty spomínal, tak to tu je proste cítiť, žiaľ Bohu. Je to jedna z vecí, na ktorú si bohužiaľ musíte zvyknúť. No a čo ťa čaká v najbližšej dobe? Aké ešte opravy? Alebo do čoho musíš investovať pri tomto aute? Momentálne som sa dostal do takej fázy, že stierač. Že stierač. Alebo úplne drobnosti. Uh-huh. Keďže tie najväčšie veci mám za sebou, tak predpokladám, že to už bude len príjemné vozenie. Okay. S vrzgajúcim interiérom. Takže možno ešte raz sa rozhodnem to odlučniť ešte viac, uh-huh, aby to bolo absolútne tiché. A čo si robil, ako si to odlučňoval toto auto? Lepil si nejaké platy? Lepil som nejaké platy, nejaký bitumen. V kufri je pena medzi každým plastovým spojom, uh-huh, aby to medzi seba nevrzgalo. Esteticky to scéne vyzerá najlepšie, ale spravilo to niečo, je to o 50% lepšie. Oh. Ale stále to môže byť lepšie. Ako som spomínal, celá predná naprava, zadná naprava je pôvodná. Uh-huh. Motor, hlava bola spravená, turbo bolo spravené. DPF-ko muselo ísť druhé, takisto je EGR-ko. To si menil už tým? To takisto menil ešte predošlý majiteľ, čiže toto mňa nestihlo. Aj, takže čierneho Petra si vyťahol on. Áno. A keď sa bavíme o tých dieloch a údržbe, toto auto sa dá určite kúpiť aj v druhom výrobe, kopec dielov, ale boli nejaké veci, ktoré si ty musel kúpovať originál vo Volve, že už to proste nebola šanca niekde zohnať alebo repasovať? Niektoré diely sú len originál. Viaceré hadice, viaceré veci na riadení. Napríklad to riadenie sa vyrába len originál. Konkrétne na tento model stojí 1200 eur. OK. A to takisto nestihlo mňa, ale predošlo majiteľa. Za čo mu ďakujem. Tak týmto ho pozdravujeme a dúfam, že bude mať príjemný pocit pri pozeraní tohto videa, že niekomu zlepšil život. Keďže toto je veľké, ťažké auto, štvorkolka, samozrejme Haldexová, ale aj tak štvorkolka. Je to relatívne silný diesel. Kde sa asi hýbeme priemerne s tou spotrebou? Za koľko dokážeš týmto jazdiť? Lebo toto bude ľudí zaujímať, že vlastne aj po rokoch to môže byť zaujímavá jazdinka, ale oplatí sa už len kvôli spotrebe? Ja si myslím, že áno. V podstate tá spotreba sa hýbe okolo 6 litrov. Uh-huh. Ak jem kľudne na diaľnici, tak je to do tých 6. Ak jem 140 a viac, tak je to skôr 6,5. V meste sa bavíme napríklad o takých 8 litroch. Mm. Ty si nikdy neuvažoval, že pre teba bola možno lepšia verzia s tým automatom? Tie automaty nemajú najlepšiu povesť práve v týchto Volvách. Tie automaty sú fajn, ale treba sa vyhnúť 5-stupňovým automatom, pretože tie spoľahlivosťou sú veľmi zlé. Ale čo sa týka toho 6-stupňového iSynu, tak ten je už celkom v poriadku. Niekedy tam odchádza mechatronika, tá stojí 700 eur, niekedy treba spraviť celý repas prevodovky, tam sa bavíme cca o 2,5 tisíc. Mm. Samozrejme je to veľa peňazí, ale tie auta nikdy neboli lacné. Tak to si treba uvedomiť, že Volvo vždy patril k tým prémiovým výrobcom, aj keď som spomínal, že na koho Volvo mierilo, tak to bola presne tá možno prémiová trojka.
a myslieť si, že všetko to bude dnes stáť 5 eur, tak toto je omyl. Ale teda našťastie v druhej výrobe, čo sa týka bežnej údržby, na bežné verzie kúpiš. Ty to máš samozrejme. Chcem kúpiť všetko. No, aby sme tých ľudí navnadili, alebo teda možno odpudili od tohto auta, tak mi povedz nejaké tri najlepšie veci, ktoré ty vnímaš za tie kilometre, čo si tu najazdil. No, komfort je rozhodne jedno zo super vecí, za ktoré sa to auto oplatí mať. Ak nejdete po rozbitej ceste, tak väčšinou vidíte z toho auta oddychnutý. Väčšinou nerobí problém aj šoferovať 10 hodín. Aha. Bez toho, že by človek potreboval sa prejsť, alebo že bol z toho nejak dolamaný. Hm. Keďže tie sedačky v podstate boli navrhované aj s doktormi. A doktor Edgar, hej? Doktor Edgar. Tak oni v podstate navrhli tie sedačky tak, aby to bolo optimálne držanie tela, aby tá chrbtica čo najmenej trpela. Hm. Druhá vec, povedz, dobrá, ktorá je na tomto aute? Rozhodne to je praktičnosť. Čiže tá praktická stránka. Praktická stránka je úplne super. Ten kufor dokáže zniesť veľmi veľa. Uh-huh. A dokonca sa dá sklopiť aj predné sedadlo do roviny. Takže v podstate tu viete dať veci, ktoré sú 3 metre dlhé. Takže ja som tu prenášal aj dlhé koberce a tak ďalej. Alebo mŕtvého basketbalistu. Vieš, nie, tak, nie je problém. Dobre, a tretiu mi ešte povedz takú pozitívnu vec. Je to rozhodne ten motor. Pokiaľ máte dobrý motor, ak si vyberete auto, ktoré nie je zhnité, čo väčšinou nebývajú tieto auta. Švédska hotel. Áno. No. Dvojité zinkovanie, nezvykne to hrdzavieť. Ak si vyberete správny motor, tak to auto bez problémov vydrží ďalších 10 rokov. Uh-huh. Ale záleží, ako veľmi ste ochotní sa s tým babrať. Záleží, ako ste ochotní do toho investovať. Tie auta sú veľmi spoľahlivé, ale nikdy nie sú lacné. Tak. A ľudí si myslí, že si kúpi Volvo, pretože to je spoľahlivé auto. Áno, je to spoľahlivé. Auto vás väčšinou nenechá na diaľnici alebo niekde odstaveného, ale samozrejme, pýta si to peniaze, treba na to poriadnu diagnostiku a treba mať správneho servisáka. Ktorý vie, čo robí a neučí sa na tvojom aute. Za čo ja som veľmi vďačný, pretože môj servisák má XC90 s najazdom 700 000. A týmto by som chcel pozrieť Lukáša. Čau. Ktorý mi veľmi pomohol so všetkým servisom a zohnal mi aj nezohnateľné diely, pretože niekedy bolo už aj problém, niekedy som si rával, že je to veľmi zlá situácia a nakoniec sa všetko povedal. Dobre, a teraz sa ideme na tú opačnú stranu a to je, že tri zlé veci na tomto aute, pre ktoré by si ho možno aj predal. Predal by som ho možno z toho hľadiska, že do mesta je to veľmi nepraktické. Pokiaľ človek jazdí dlhé trasy, diaľnice, dlhé presuny, tak je to skvelé auto, ale ako náhle sa treba manevrovať v meste, tak je to veľmi nepraktické. Pre vtedy ho preklínaš. To, vtedy to preklínam. Ďalšia vec, ktorú by som možno ocenil, by bolo, keď bolo trošku vyššie. Je ináč táto štvorkolka o niečo vyššia oproti bežnej verzii? Áno, aspoň si to myslím z pohľadu. Je to o približne 3 cm vpredu a 5 cm vzadu. Uh-huh. Je to o niečo vyššie, ale stále to nie je také vysoké ako XC70. Hej. Ale čo sa týka toho komfortu, tak je to lepšie tým, že to je vyššie. Hej. No a tretia vec, pre ktorú by si možno znenávidel toto auto? Je to dostupnosť dielov. Bojím sa, že o pár rokov to bude na tom ešte horšie. Uh-huh. A že jednoducho niektoré veci sa nebudú dať opraviť. A hlavne tie elektronické. Keďže na to fakt všetko treba diagnostiku, všetko treba programovať. Či chcete vymeniť streky, či chcete vymeniť hociktorý modul, riadiacu jednotku motora, ABS, pumpu. Všetko nemôžete len prehodiť z druhého auta, všetko sa musí kodovať. Keď som auto kúpil, tak trošku žral olej. Mm-hmm. Malo to spotrebu približne 7 deci na 1000 km, čo mi prišlo celkom veľa aj na ten najazd. Okay. Pretože niektoré tie Volvo nežerú absolútne nič. Poznám aj 700 000 motory, ktoré proste nemajú spotrebu oleja. Aj. Ale po výmene turba sa tá spotreba oleja drasticky znížila. A teraz to je momentálne cca 3 deci na 1000 km, čo si myslím, že už je celkom akceptovateľné. Môžeš zostať úplne v kľude, pretože niektoré automobilky pri nových autách uvádzajú ďaleko, ďaleko vyššiu spotrebu na 1000 km, takže toto je absolútne v kľude. Tak sme sa vymenili. No a tuto vidíme hneď jeden mínus, že proste na to, aby si si nastavil sklon operátora, tak musíš sa zahrať úplne na gynekológa, vykrúti tam tú ruku a nebude mať také väčšie hodziny, jak mám ja. Tak ešte si doškrabeš aj plasty. Ale asi to nebudeš nastavovať veľmi často. Oh.
akože celkom kultivovaný prejav na to, že to turbodiesel nie je úplne najnovšie konštrukcie, takže celkom fajn. No a jedna z vecí ďalších, tak to bola prevodovka. Pri 500 000 mať takto celkom presnú prevodovku, tak to je veľmi dobré. Opäť nebudem menovať automobilky, ktoré takto neradia ani keď sú nové. A opäť tá nostalgia je strašne silná vo mne. To radenie, ten diesel, ten zvuk, tá prístrojovka, ten posed. Veľmi sa mi to páči. Ak ste nikdy ešte nesedeli vo V70, tak to vrelo odporúčam. Pretože toto je tak krásne nadizajnované po tých rokoch. Samozrejme, potom prišla tretia generácia V70, tá sa ti ľúbi inač. Kúpil by si si ju? V podstate z tej platformy mám S80, takže to viem porovnať. A je takisto dobrá, je tichšia vo vnútri. Ale čo sa týka toho podvozka a karoserie, tak to hrdzavé je o mnoho viac ako P2. O, tak to som prekvapený celkom. No, mňa to neprekvapuje, pretože to je podvozok Ford Mondeo, takže zdieľa antikorózne schopnosti Fordu, takže nie je to o nič lepšie ako Mondeo, by som povedal. No a ten pocit zo šoferovania auta, ktoré v tomto momente má 518 230 km, je taký, že cítim už tú volu v riadení, už také, že aj záhnem a auto si tak rozmýšľa, že či tam ide, ale opäť pri tých kilometroch je to celkom akceptovateľné, ale to, ako funguje fantasticky tá sedačka, ten posed. Ten podvozok je tiež celkom príjemný, aj keď teda už je cítiť opäť na ňom tie kilometre. Ale stále je to v mojich očiach také živé auto, ktoré vieš používať každý deň. Nie je to také, že vieš bojíš sa, ako má vyliatanú nejakú starú rachotinu, ale je to normálne pekné, dobré auto. S týmto autom v momentálnom stave sa absolútne nebojím ísť aj na dlhé trasy, čiže... Ďalší pekný pohľad sú tie budíky. Po facelifte dostala V70 aj takéto s týmto chromovým rámčekom. Mne sa ešte viac ľúbia možno R-kové budíky alebo tie Ocean Race, ktoré boli tak do modra, ale tieto základné sú veľmi pekné. Oni sa de facto vôbec ten dizajn nemenil okrem takýchto drobností, ako sú tie rámčeky. Napríklad tento display oldschoolový vľavo, tak ten tu je už úplne aj pred facelift od roku 2000. Aj XC90 ho mali. Všetky. A keďže toto máme štvorkolku, tak ako sa servisuje ten systém? V podstate každých takých 60 000 odporúča robiť výmena oleja v Haldexe plus filter v Haldexe. Okay. Nie je to náročná oprava, je to v podstate na 2 hodinky práce, čiže nič hrozné. Tie Haldexy môžu vydržať veľmi dlho, nie sú extra poruchové, ale pri tých ťažších autách, ako je XC90, sú viacej namáhané, pretože to je rovnaký systém, lenže XC90 má ešte nejaké kila navyše. Áno. Tak tam niekedy zvyknú praskať rozvodovky alebo sa pretočí 1000 hran. S kardanmi nebýva veľmi často problém, ale aj tie môžu niekedy spôsobiť problémy. Ty si tu riešil niečo, čo sa týka štvorkolky? Mal si s niečím problém? Čo sa týka štvorkolky, tak ja som neriešil nič. Takže opäť pozdravujeme bývalého majiteľa, ktorý určite to niečo tu riešil. Dobre to znie, ale viem si predstaviť, že už teda na diaľnici by to po chvíľke mohlo vadiť. Dobre, no a týmto sa dostávame na úplný koniec tohto videa. Ja pevne dúfam, že sa vám opäť páčilo takéto predstavenie tohto auta, ktoré už teda patrí do toho skoro milionárskeho klubu. Tebe veľmi pekne ďakujem za cestu až z Košicem. Veľmi si to vážim. No ak máte akékoľvek otázky tuto na pána majiteľa ohľadne auta, údržby alebo možno niečo iné, tak kľudne to píšte dolu do diskusie pod video. Pozrieme sa na to a zodpovieme. A taktiež skočte na Instagram, pretože pár fotiek tejto V70 tam určite dám. Takže ďakujem a vidíme sa pri ďalšom miliónovom aute onedlho. Ahojte.